Od 14. januára začali futbalisti A mužstva Mestského futbalového klubu vo Vranove nad Topľou naplno zarezávať v príprave na jarnú časť ligovej súťaže. Tréningy teda bežia podľa plánu, a to aj napriek tomu, že futbalový klub stále nemá nové vedenie. Momentálna situácia v mužstve je taká, že mužstvo 14. januára začalo trénovať pod vedením Romana Lazúra. My ako správna rada sme sa minulý rok vzdali, boli sme traja členovia tam v správnej rade. Primátor nás požiadal, aby sme do vymenovania novej správnej rady, ktorá môže byť najviac 5 člena, pokračovali aj naďalej. Predpokladám, že v závere mesiaca január predložím návrh zastupiteľstvu na zloženie novej správnej rady. Ak nebudú mať záujem poslanci, pretože doteraz neprejavili záujem byť v tejto správnej rade, navrhnem tam zamestnancov mesta. Taktiež zvažujem, že tam dám ľudí, ktorí sú odborne zdatní, a keby aj neboli zo štruktúr mesta, ale správnu radu doplníme. Nepopulárne zmeny a opatrenia sa dotknú aj výšky odmien. Pokiaľ sa týka odmien hráčov, predpokladám, že dojde k poklesu u niektorých hráčov, ale možno, že niektorí lepšie platení hráči aj odídu. Ak budú mať ponuky v iných kluboch, nebudeme im brániť. A pokiaľ sa týka trénerov, tiež budeme hľadať trénerov, ktorí nebudú stať toľko finančných prostriedkov, ako to bolo doteraz. Chlapci sú dosť uvedomení, vedia, čo sa deje v celom slovenskom futbale, že nikde to nie je ružové, a podľa toho sa musia prispôsobiť aj tieto podmienky. Aj napriek tomu chlapci chcú hrať slušný futbal aj za menej peňazí, a myslím si, že sa im to aj podarí. Čo sa týka prestupov, myslím si, že nie sú nejaké veľké prestupy, no ale sú aj nejaké dva prípady. Chlapci si hľadajú aj novú prácu, jedna sa o Jara Adama a o Janka Hatoka, a hostovania sa nám vrátil Lukáš Kulich. Čiže si myslím, že chlapci sú v pohode a trénujú tak, aby boli dobre pripravení v jarnej časti. Po minulé roky išlo z rozpočtu mesta pre MFK 150 až 160 tisíc eur. Tohto roku je zatiaľ schválených 100 tisíc. Primátor mesta však verí, že peniaze potrebné na dofinancovanie činnosti klubu sa opäť v rozpočte nájdú. Aby celý balík financií určených na futbal nešiel len z pokladne mesta, potrebuje Vranov sponzorov. Tí sa ale v súčasnej dobe hľadajú veľmi ťažko. Firmy tvrdia, že tých finančných prostriedkov majú menej a nie sú ochotní prispievať na šport v meste. Z toho dôvodu predpokladám, že financovanie futbalu bude hlavne z pokladne mesta. Cestou všetko chcem, aby futbal bol financovaný, aby sa futbal hral. Urobíme všetko preto, aby sa udržala takáto súťaž, aká je. Ak by to bol naozaj veľký problém, pôjdeme zo súťažov nižšie, ale futbal sa vo Vranove hrať určite bude. Ja si myslím, že nemáme nejakú tu na veľkú základňu a športovú možnosť využitia, preto si myslím, že najmä pre tých mladých žiakov a študentov treba zanechať ten futbal, aby sa mali čomu venovať, aby sme aspoň v jednom športe tu vo Vranove vynikali. Myslím si, že Vranov má dlhú tradíciu vo futbale a myslím si, že bola by veľká hlúposť ju nechať padnúť.